Počúvate iné z doucha, komentáre, ktoré ste nestihli prečítať. Hrobové ticho. Komentár o hrozecej recesii. Napísané pre hospodárske noviny 18.7.2022. Od mikrofónu vás pozdravuje Martin Vlachinský. Leto nám zaplňajú titulky o koaličnej kríze, príchode Volva a anekdotické príbehy o raste cien toho či onoho. Jediné, čo prenikne spoza chotára, sú správy o ruskej invázii. Ohľadom svetovej ekonomiky je však mimo špecializovaných médií takmer hrobové ticho. A pritom sa dejú neuveriteľné veci. Začneme energetikou. Akú cenu máte na zúčtovanie elektriny z minulého roka? Zhruba 60-70 eur za megawatt V Nemecku sa aktuálne predávajú kontrakty na budúci rok nespotové na 1 megawatt za 350 eur. Zemný plyn sa roky predával pod 20 eur na megawatt Minulú zimu stal 50 eur, Teraz sa predáva za 170 eur. A to ešte uvidíme, či sa opäť rozbehne naplno tok cez Nord Stream. Áno, na Slovensku sa chlácholíme dohodami ministerstva so slovenskými elektrárňami a SPP. Ale to je len šikovný ťah na uspokojenie voličov. Extrémne ceny energii či rovno výpadky dodávok vypnú fabriky po celej Európe a naplno zasiahnu aj Slovensko. A energetikou to nekončí. Prudko padajú ceny komodít, ktoré pomáhali aj našim oceliárňam či hliníkárňam aspoň čiastočne vyvážiť vysoké ceny energii. Kurz eura je v stromom páde a s ním aj naša globálna kúpy Dáta z USA ukazujú, že sklady výrobcov sa začínajú prudko zaplňať nepredaným tovarom. Spotrebitelia po celom svete rozvážne šliapu na brzdu výdavkov napriek gigantickým stimulom. Po technickom defolte ruská tvrdosť bankrotovala Sri Lanka, Salvador, Ghana, Pakistan či Tunisko sa k bankrotu rýchlo blížia. Turecko na dolárovom dlhu platí 11% úrok. Európska centrálna banka je bezradná. Už pri náznaku spomalenia tlačenia peňazí začali úroky v talianskom a ďalších dlhoch letieť prudko hore. A ak by ekonomika mala čelo, bolo by na ňom napísané recesia. Vojna na Ukrajine má ale aspoň jednu výhodu. Ak to môžem takto cynicky povedať. Útrpenie Ukrajincov nám pomáha relativizovať vlastnú nepohodu. Zatváranie plavárni pre drahé energie je len muchou oproti životu v pivničnom kryte. Vyplakávanie nad politikou Európskej centrálnej banky, nemeckou kamikaze energetikou či rokmi populistického prejedania budúcnosti je lacnejšie ako plakanie nad mŕtvými. A snad nám pomôže v budúcnosti nezopakovať rovnaké chyby. Haha, to isté. No je najvyšší čas začať obyvateľov a ekonomiku chystať na to, že prichádza éra, akú sme tu nemali minimálne 14 rokov a možno dokonca odpadu mečiarizmu. Obdobie, kedy hlavnú úlohu bude hrať zdravie verejných financí a zabranenie defaultu, uchranenie medzinárodných obchodných vzťahov a predidenie sociálnym nepokojom. Tie často vynášajú na vrchol moci to najhoršie, čo sa dá na ulici nájsť.